Budeme sa tu troška baviť nejak... Budeme sa tu troška baviť viac ohľadne toho, že bol v Koreji. Toto je inak Peťo, keby ste chceli vedieť. Viac nepotrebujete vedieť, nebudem to rozširovať nejaké osobné, súkromné záležitosti. Toto vás až tak veľmi nič. Tak mám takto jeho 10. Kto je kto henta? Nejaká Alžbeta. Alžbeta. Bankov To je Korea. prosím pekne 50 000. najväčšia bankovka, čo je v hodnote iba nejakých 40 eur. Čiže väčšie tam nemajú bankovky. To je nejak niečo ako na 100 euro. 40 eur. Ale akože u nás ako 100 euro, že najvyššia banka. Myslím. Jaj. Prečo si sa rozhodol ísť do Koreji? Chcel som ísť vždycky zo Slovenska von. Tam bolo takých veľa malých vecí, čo sa tak zoskupili dokopy. Ja neviem, jedlo, jazyk, tá mentalita tam. A taký najväčší trigger bolo to jedlo. No, tak začal zisťovať viac o Koreji, že ako sa tam žije a tak. A išiel som si to potom očakovať na jednej dovolenke a potom som sa rozhodol pol rok na to, že idem tam. Čo tam vlastne študuješ? No čisto som na jazykovke, čiže jeden rok som iba jazyk sa učil. A teraz tam proste hľadám spôsob, ako tam zostať naďalej. Ale už nechcem akože do školy chodiť, lebo aj to stojí dosť veľa peňazí. Chceš tam v podstate žiť, ako existovať. Minimálne ešte 2 roky by som tam chcel byť, potom sa uvidí, že čo ďalej, ale taký je teraz plán, že nejako tam existovať. Tak si hľadám všelijaké také prácičky. Že to také veľmi také zaujalo, keď tam si takto. Ako? Že, Čo ťa tam tak zaujalo? keď som tam prišiel? No. Ľahšie sa mi tam socializuje s ľuďmi hlavne. Aj kvôli tomu som chcel tam Sú ísť. prímnejšie, alebo? Lebo oni chcú aj cvičiť angličtinu a tam je Takže ťa strašne... oslovia len tak náhodne, či... Tu zase nie, ale sú na to... Tam je dosť taká kaviarenská kultúra, že proste tam je kaviareň na všetko. Že tam je kaviareň na proste, že language exchange, to iba tak s random ľuďmi sa proste takto dáte do Aj Soulsry sú tam, taká kaviareň. Ako? Že aj Soulsry, vieš, taká Možno, kaviareň. hej. Tam sú všelijaké také, že ja neviem. Proste s mačkami, s obsami, surikáty a neviem čo, také všelijaké zvery. Keby tam ja donesem hen tie zvery, tak im to tam tí som vyžerú, celú kaviareň. Majú, ja neviem, so spoločenskými hrami, alebo proste, že na počítači hrajú, hej, PC bangy, tak sa to volá. A také všelijaké ešte iné, themed. Dosť veľa aj ze sportov sú ako z Korei, to je jasné, ako azijská časť, celkovo Japonsko, Čína, Korea sú celkom aktívne v rámci e-sportu. E-sport. E-sport, no áno. Ako LoLko, Valorant a iné veci, proste oni sú No LoLko tam vždycky vidím, že hrajú, no. to sú celkom aktívni. A zažívaš niečo také, že oni keď ťa vidia, že je jasné, že si iný než oni, že je tam nejaká odozva v rámci toho nejaká extrémna, alebo sa tvária, že nevidím ho. Keď som v hlavnom meste, tak už si veľmi zvykli, že je tam dosť veľa takých cudzincov, čiže to nie je som nejaký niečo extra, ale keď idem na nejaký vidiek, kde nevidia proste cudzinca, tak zírajú na teba. No. Ženy musia, ale ty koksové, ako Slinton. Vôbec, či malo to? Trošku ťažko je pre nich sa ako takto, že s neznámym iba takto začať vyprávať, to sa veľmi nedieje. A korejsky vieš, či? Základné konverzácie viem udržať, rozumieť viem ešte lepšie, ale no. A čo si sa tam vlastne učil, keď ideš jazykov a korejský taký základ? No čisto, lebo ja som bol na jazykovke, čiže to nebolo nejaký, že na titul idem alebo čo, to bolo čisto iba jazyk, akoby trošku, popri tom aj ich kultúra, akoby. Tak tam
bola tiež akože sranda, lebo v triede sme boli nejakí 13 a všetko iba Číňanky, Japonky okolo mňa. Maximálne 2 chlapci sme tam boli z 13, alebo no, 2 Japonky 3. sú celkom pekné, no. Nepovedal si, že správ si... Ľahšie sa s nimi dalo aj komunikovať. S Japonkami som mal taký pocit. Neviem. No z toho, čo ja vnímam, tak Japonci sú troška viac otvorení oproti... No, neviem či oproti Číňanom, ale Japonci sú celkom otvorenejší. Dokonca čo viem a čo odsledovávam, tak Japonci, keď ťa uvidí na meste, tak ťa skôr oslovia. To sa mi aj stalo v Koreji, že nejaké Japonky ma oslovili. Ja aj pozri, akých čak šarmantný mladý muž tam je. Ale Japonci sú celkovo takí že keby si išiel po dedine v Japonsku, tak normálne tie dedinčan, že nejakým spôsobom osloví. Keď nevie anglicky, ale osloví ťa. Nevedia vôbec po anglicky. Hlavne. Oni nemusia vedieť, ale oslovia ťa. Proste oni sú viac priateľskí, veľmi priateľskí by som povedal. Nie že viac, ale... V Koreji nevedia vôbec nič. Idem aj nejakému operátorovi, hej, s mobilom, kde by mal niekto vedieť. A ani tam nevedia, proste translátory vyťahneme. Ale čo som počul, v Japonsku je to ešte horšie. Tam ešte menej vedia po anglicky. Však Korejčania si dávajú Dark Souls na raňajky. Áno! Jo. Vždycky sranda, keď idem v autobuse, veľakrát vidím proste ľudí, čo iba tak sledujú streamy, furt nejaké LOLko tam pozerajú, alebo Starcraft. Častokrát vidím. Ako ja som zažil, že na Valorante som zažil. Neviem z akej krajiny, lebo on nejak sa nepísal. Ale vypisoval to, že on je Aziat, čiže on je super hráč vo Valorante a my sme sračky. Ako totálne tento... Twitch to nepodporuje, ale akože toto nám prišiel fakt na Valorant týpek, že nám rozprával ohľadne toho, že proste my sme Európania a máme smolu, pretože my nevieme hrať Valorant, pretože on je Aziat, takže on vie perfektne hrať. Aby sme ho dokazovali, že vieme tiež lepšie hrať. Inak to je tiež problém v rámci videogamingu, že príde niekto a že ja viem lepšie než vy. Pretože potom sa snažíš a preháňaš to a tryhardíš a zbytočne to posereš. Čo si chcel povedať? Takto, akože s hrami. Keby to povie niekto na že Souls, tak by mal asi so mnou taký pič problém. Ako ťažko nájdeš ohľadne takejto diskusii niečo na Dark Souls, pretože Dark Souls je singleplayerová hra, jasné, vedia ti niekto kooperačne pomôcť, ale... Tak viete sa aj byť v takých oných proste arenách sa viete, A hej, len... ak tam má robiť. V MMOčkách sa viacej stretneš s týmito ľuďmi, ktorí sú veľmi... Ara. Nájdeš tu viacej ľudí, ktorí proste poukazujú na to, že sú Aziati a snažia sa... Ja som počul nejakú takú vec, že Aziati sú veľmi rasistickí, ale že to schovávajú. Sorry Twitch, ale ako nemyslím rasisticky, ale počul som niečo také, že niečo také sa vie. Nie je to overené? Nie je to overené. Je to možné. Ty si sa niečo s takým stretol, že by boli... A síce keď to schovávajú, tak to aj si nevšimneš. Oni sa normálne... Nemajú dôvod, prečo... Dokážeš si predstaviť dávať za každé oslovenie osobe meno príjmení san? Pozor, toto je to, čo vravíš ty, je japonština. Oni si dávajú san, kan, dono. Áno. Dono dávajú, ale dono není k bežným menám. Dono znamená niečo ako boh alebo podobné. Proste máš strašne agrel z dono. A tak. A Korejčania majú nejaké takéto spojenia, alebo? Majú, ale nie je to vyslovene hneď k mene, akoby pripojené k menu. Tam sa skôr... Oni majú nejaké tykanie a vykanie, ale... Majú tam veľa tých honorifičov, nejaké 4 sú či koľko. Ja viem, ale byl by si toho schopný?
tak zvykneš. Ja si myslím, že ja osobne by som bol schopný. Počkaj, sám si, znamená že- niečo v tom zmysle, že To je ešte iba niekto je nad kamarát. tebou, alebo... Hej, kamarát? To sa mi zdá, že iba kamarát. Hej. No, vy viete lepšie. Ale Kan je bližší kamarát a tam sa to ešte delí... Nie, počkaj. Neviem, či San je na ženu a Kan je na chlapca. A je to kamarát. A môže to aj na cudzieho, pretože nemôžeš osloviť nikoho Potrebujem help. v štýle, že Juno. Nemôžeš povedať Juno, ale musíš povedať Juno-san. Ale keď povieš Juno, tak si ho osloviť krstným menom, priamo. A tým pádom si jej týkal a snažíš sa byť veľmi blízky. Pokiaľ, čo viem ja. Ale to vidíme, on vedel rozprávať. To ešte nevieš. Ale... Podľa mňa... Každý by bol. Podľa mňa áno. Tak to nie je nič... No, keď sa naučíš ten jazyk, už to tak vnímaš. A nejaká zaujímavá vec, ktorá sa ti tam stala? Ako ja nie som veľmi na intervia, ani nie som na takéto diskusie, ale tak Neviem, no. snažím sa. Mal som takú halúz, že na ten deň nezabudnem, lebo predtým ako som tam išiel, tak ja som sa zaujímal o Severnú Koreu. Tak som pozeral videá na YouTube ohľadom toho, že... Ešte tam pôjdeš, lebo ako potom ťa bude musieť prísť nejak odtiaľ dostať. Ne. Tak som si tam počúval nejaké príbehy ľudí, proste jedna tam rozprávala dosť tak podrobne, tak dlhšie. Ja som si ju tak zapamätal, že mala aj svoj YouTube kanál a potom zrazu nemala, že proste deleted account, a som si tak čudoval, že čo, že dúfam, že sa jej nejako, že niečo nestalo alebo čo, hej, že zrazu takto delete. A potom úplne zhodou okolností, keď som tam prišiel, cez internet som spoznal jedného kamaráta a on zrovna poznal ju. Tak sme si dali taký denný trip a to bol taký zážitok v tom, že proste som sa cítil, ako keby som bol s nejakou celebritou, hej, lebo ona mala takto akože, hej, taký akože dobrý YouTube kanál, akože dosť veľa subov a tak. Rozumiem. Tak to nezabudnem, no. A my sme mali také A úplne... stretol si sa s ňou? Hej, boli sme v takom celodennom výlete aj s tým kamarátom, my 4 boli spolu. A aký pocit si mal z toho? Nechcem ísť nejakých sa do detailov alebo podobne. Hej. No ako... Jak človek Prečo je z iného zrušil sveta, ten kanál no proste. Ako? Prečo je zrušil vlastne ten kanál? Ja, Je zrušila Severná Korea? Alebo... Také toxické komentáre tam jej proste písali, lebo v Koreji je dosť taká toxicita internetová. Tak to proste nejako nepadlo dobre. Chceli po nej viac, aby ešte nejak lepšie vylepšovala stále videá, tak ale ona to robila všetko iba tak, že zo srandy, že ju to baví a trošku ju tak nejako... Vieš? Jasné, jak Adama presvedčam, nech robí videá, podobne, jasné. Tak to potom skončila. A potom zase si znova vytvorila, zase má, ale taký už menší. Tak. A teba nenapadlo nikdy robiť nejaké také streamy a upload nejaké videá na YouTube alebo podobne, že by si tak chodil po Koreji a náhodne? No neviem, či si videl, ale nejaké ľudia zvyknú chodiť takto, nejakí streamery alebo youtuberi, ktorí chodia a natáčajú, čo sa im stane počas dňa. Niektorým pomôžu, alebo proste sa tam bavia s tými ľuďmi, náhodne chytia nejakých ľudí a bavia sa o tom, že... Hej, to neviem, či poznáš Aj si jazyk takého vyrozprávaš. streamera v Japonsku. Rob CD, alebo nejak tak sa volá, neviem, či ti to niečo hovorí. Tak on presne to robí, že proste len tak si chodí a rozpráva sa s ľuďmi. Tohto nie, nejakých som sledoval, ale tohto zrovna nie. Rob CD, no. To je fajn. Ale no ja neviem, ja som na takým až tak nerozmýšľal, aj keď možno by som mohol. Mech toxic, to ja zažívam každý deň. No akože je jasné, YouTube je strašne toxická komunita. Tam ako randomne ľudia tam prídu a myslia si, že hoci komu môžu hoci čo napísať a ako tomu niekomu blížia alebo zničia všetko, no. Zničia kariéru alebo budúcnosť. Si kus chobotnice som jedol, ale nie nejaký veľký, to som sa furt bál. Ale neviem čo je. Ja iba také klasické, neviem. To si asi nečakal takéto interview, hej? No nie, nevedel, že budeš mať ani. Ešte raz. Mám veľmi rady tú kapustu, tú kimchi.
Neviem, či si počul. Nie. Sladká, kyslá. Taká, no, fermentovaná, kyslá, štiplavá, veľmi zdravá. Ja skladať po mňa. Čo som si všimol, tak v Ázii ľubia veľmi štiplavé, akože viac štiplavé, to mne akože vyhovuje. celkovo. Mám rád štiplavé. Nie, ja som nedávno vyhľadal mame, že mi dala štiplavú papriku na vajíčka, ty vole. Ale že kus proste, iba na jeden malý kúsok, ja som to zahryzal. Bože. A možno by som niekedy vyskúšal wasabi, ale asi by som sa rozplakal a došiel na hajzel. OK, a to je japonské. Neviem, okrem chobotníc som nič nejakého takého zaujímavého asi tam nejedol, neviem. Ja iba také klasické zvyknem jesť. To ich sushi. Ja neviem, čo by ma napadlo, ako sa ešte ďalej pýtať, alebo nejaké také veci. Ja fakt nerobím intervíja, alebo nejaké veci, ale len tohto. Aby ma zaujímavé, jak to tam funguje v tej Koreji, proste. Tam keď také súťaživé celé. Súťaživé. Rozved. Čo smejete? V rámci čoho súťaživé? Proste školy a zamestnanie a proste... Každá zamestnanie bojuje proti sebe, keď sú rovnaké, akože rovnaká podobná spoločnosť, konkurenčná. To súťažia v tom strašne moc. Máme potom aj proste deti v školách veľké nátlaky od rodičov, že musia sa dobre učiť. No. Obľúbené jedlo a či sa naučíš variť korejské jedlá. No, ešte predtým, ako som tam išiel, tak som sa už naučil aj doma niečo. Ja som išiel aj do korejského obchodu. Keď tam šiel za jedlom, no. Keď si tam šiel za jedlom. Hej. Ale, no. Je to tak, tie korejské jedlá sú dosť také, že veľmi veľa surovín používajú. Hej, oni majú aj tie side dishe, strašne veľa tých. Čo používajú viac? Zeleninu alebo mäso? Alebo rybie mäso? No to je tiež rozdiel pre niektorých vegetariánov a takýchto, mne to je jedno. Je to ako to slašomáč, ja nie som vyslovený na mäso, no to je fakt jedno. Ja som sa tam stal takým polovegetariánom. Docela. Mne by mi toto nevadilo, keby oné. Niektorí ma nazývajú vegetariánom, keď som býval v Borise, že som žral iba syry a hranolky. Ale akože, keď mi to chutí, ja nemám problém, pokým mám nasytené brucho, easy. Je lepšie Korea alebo na Slovensku? Je lepšie byť v Koreji alebo na Slovensku? To je trošku taká široká otázka, ale tak ja by som povedal, že v Koreji, no. Pre mňa určite v Koreji, ale akože nemusí to každému možno tak vyhovovať, ale je tam oveľa lepšie. Tam je. Ja som niečo povedal, ale nebudem zabrdať. Akože prospech ktorej strany? Korej. Okay. Keď tam je asi ten problém, že to hraničí so tou severnou a severná asi robí bordel na južnú. Ja neviem, a toto sa cítilo, že by nejak severná zasahovala do južnej, alebo... Nemajú veľmi čo tam. No južná asi nerieši, alebo ja neviem, či rieši, alebo sú tam nejaké takéto veci, Severná alebo... si proste strieľa rakety do mora a sú spokojní, že pozrite, máme aj my, bojte sa nás. Krásne. Všetko, čo robia, krásne. Easyčko. Ozaj. A teraz ma napadlo. V rámci streamerov, bla bla bla, nerozmýšľajte moje mozgové bunky. K-pop. K-pop. Jednak, jaký máš na to názor? Tak ja si počúvam korejskú hudbu, ale sú aj také, ktoré absolútne, že mega neznášam. Ten priemysel samotný je... Čiže to má akože viacej žánrov v podstate. Áno, hej, no. Niečo ako pop, čo si všímam, tak pop je všetko, čo je populárne, ale pritom to má rôzne podžánre. Metal, rock, potiny. Mne sa to akože, hej, tam sú také všelijaké prísnosti, hej, že brutálne kritériá, ktoré musia spĺňať tí všetci memberi v tých skupinách. Hej? Ja neviem, no musia mať vždycky pod 50 kg, hej, že sa musia, ja neviem. Ja by som neúspel. Ty ste možno, hej, Paťo? Jo. 50 kg, ja som istý K-pop. OK, môžem byť populárna spevácka, ne? Tak
také drastické sú tam nároky, ale... A to tie firmy robia? Alebo Áno, politika? tie spoločnosti, no, tie spoločnosti. Politika spoločnosti. Ale je to také, že sa to chýli tak k lepšiemu, že trošku to už tak nepreháňajú, ako to bolo. Tá demokracia má viac vplyvu. Aspoň tak som o tom počul. Ale neviem, nejak som sa tým nezaoberal, takže neviem ani sám vedieť. Sám neviem. A vnímaš nejak tie K-pop, neviem či to dobre vyslovujem, sorry, ale K-popové celebrity. V Japonsku to nejak lepšie vyslovujú, neviem, teraz ma nepadne, jak to vyslovujú, ale ako mne príde, že Americká a Európa nemá na to správne slovo, než Japonci majú. V rámci toho, že nejaká star v rámci takýchto vecí. Lebo Japonci to majú tiež, ale viem, že K-pop proste je z Korei, no. Je to korejský pop, takže akože jasné. A či tam cítiš nejakú famous ohľadne K-pop charakterov, alebo takýto... Vieš dať jeden dolu. Asi to je na mňa moc silné. Neviem, či rozumiem otázke. Tie speváčky, alebo podobné tejto star, či majú tam taký brutálny dosah, že sú nejaké, že wow, viac než band. Ja že spomedzi tej skupiny, že či tam Hej, niekto... Hej, alebo aj samotný band, ale... No a začneme takto. To mi hneď napadlo, taký ten jedna skupina 4 Minute. Tam bol jeden taký member, ktorý bol taký najviac výrazný. A tam to potom boli kvôli tomu možno také problémy, ale... neviem. Vlastne otázka je, či sa vyskytuje, že... Či sa... Si sa aj stretol s nejakého z takéhoto, no. Napadá ma iba ten 4 Minute, ale oni väčšinou sa proste rovnocenne k ním pristupujú, k tým memberom. Nie je tam nejak... Neviem. Čiže nemôžeš mať viac ako 50 kg, ako to fakt? A keď máš, tak čo? Ale ako dievčatá, no musia mať pod 50. Ja by som si nikdy spravil oné potom ako srandu. Well, neúspel Keď ma som. zlomí sa na polovicu. Keď má typek 2 metre a musí mať pod 50 kg, tak je to v prdeli. Oni sú tak vysokí. To je môj pri... Ozaj, oni sú jaký vysokí? Tak som im povedala, že ma to tak učili, že ako... Tak akože nájdu sa aj takí, čo akože, sú vysokí, ale je to zriedkavo sa dá tak nájsť. No menší sú samozrejme, no. Ty si z nich potom asi oné, tí, sú najväčší. No, Relatívne, dosť no. vysoký, hej. Fakt? Dosť? Veľmi málokrát by som niekoho tak stretol, ktorý bol vyšší od mňa, nejakého Korejca. To aj určite, zase to bude. Preto machové potom môžeš. Čo si chcel more? Ja som vyšší. Ja som teraz tiež napríklad trošku tak na diete, lebo aj to vyzerá trošku súvisí s tým, že sa mám akože starať o seba čo najviac, že musím akože vzhľadovo, hej, tak trošku aj také nároky. Nie, jak ja, bezdomovec style. Mám urití, proste, no. Asmol Gold. Tak mi proste na rovinu povedala jedna spoločnosť, že ak by som aj mal záujem, že pod nimi ísť, akože na kontrakt. Porno hore, čo je také niečo, ale nie. Nie, ale 10 oholený... kg, že mám skudnúť. 10 kg skudnúť? Čo? Ty more. Ty vole, akože... Má dobrú Zero, postavu, no. čo tam by vyšla aj v more. Aby som si robil zase potom ja srandu, vieš, že on by kýchol a henty sa zlomil na polovicu. Ale toto sú veci, ktoré by sme sa mali naozaj... K čomu sme sa vlastne mali aj dostať, no. Ja som, no, Lebo mne išlo aj hlavne o to, že napríklad tieto popové star, ktoré sú... Ako ja sa opieram ja o Japonsku, pretože anime a viete, že som VIP. Tak tam zvyknú byť aj stalkery a podobne. A zvyknú byť aj stalkery aj v Koreji? Nejak to na takéto populárne postavy, to no nevieš. to akože... To hej. Hej, ale väčšinou tie celebrity sú akože... Nemajú šancu akože nikto zistiť, že, hej, že kde sú alebo čo. To si oni Ty veľmi vole, dobre potom by som strážia. musel, akože potom koľko by ďalej mne schudnú v more? 60 kg dole, hej? No, akože no. Ale akože keď hej mám 2 metre, tak akože už tam sú iné hej kila akože kritéria. Ale ber si, že oni majú aj inú stravu. Ono tá strava sa Druhá popíše na tom tele, že troška inak schudneš a podobne, že tam majú inú stravu. Ja keď som tam prišiel, tak
Po 3 mesiacoch som schudol 5 kg. Ja si Japonci tiež nemajú hlavné prioritu meso. Ako majú meso, ale je to väčšinou ryba, hej. Čo by si tam Čo možno máš, ja? čo máš Ja perfekt, jedol, ty kokos. vitamín D. Neviem si predstaviť. Nerob Podľa príjemné. mňa, ja by som ti našiel. Hej, neviem, bravčové meso, v pohode, hej. Ja to viem aj spraviť. No. Podľa mňa aj barbecue by ti chutil, taký ten korejský. Ten tiež taký asi najznámejšie také jedlo. To by chutilo. Ja to som nevedel, že tam sú menší, to si nevedel. Sú tam normálne, v Ázii sú menšie ľudia. Okrem Japonska, tam sú tam niečo vyšší, ale nepovedal by som, že to je nejaký skoko kilometr, hej. Ale sú o niečo vyšší. Ale možno to bude aj tým vitamínom D, že oni majú veľa tých lososov a to majú aj Číňania. Lososy žijú vlastne, to ide aj cez Koreju. To je celý moment. Lososy tam majú, že? Akože majú, ale oni Nejedia to príliš. jedia to, ale oni väčšinou jedia tieto morské plody. Tak my tu máme skôr také, že To je samú... stále vitamín D. No. My tu máme skôr také, že samú múku, z toho priberáš. My tu máme, No áno, chleba. Ja som úplne zabudol, že chleba existuje, keď som sem prišiel. Tam chleba neexistuje proste. ja som v Anglicku veľmi rýchlo zistil, že chleba existuje na Slovensku. Veľmi rýchlo, pretože to chleba, čo je v Anglicku, to akože, sorry, ale akože, radšej budem žrať chleba, ktoré majú v Ázii, než toto tu. Budem žrať radšej rýžové, ale... alebo? Kamo, oni tam žerú toasty a... Ako toasty a babrát napríklad. Ale oni tam majú iné toasty, to je iné, oni tam majú iné pečivo. To je proste, ideš do inej krajiny, tam je iná vec. To je jak to v Paríži alebo vo Francúzsku majú bagety a podobné veci, čo je celkom podobné našemu chlebu. V Ázii majú skôr tých rýžových... To som sa s niekým bavil, že prečo nemajú chleba, keď pšenicu si tam vedia dopestovať. A ja To som sa s vtedy... tebou bavil. Hej, to si bol ty? Som sa ťa opýtal, no. Vtedy som vravel, že ale však o to ide, že to sa jedná ohľadne minulosti, že jak to tam bolo. A oni tam v minulosti nemali pšenicu. To darmo, že teraz tam môžu pestovať pšenicu, ale v minulosti tam nemali. A teraz ich naučí na chleba je blbosť. Náročná na pestovanie zase, vieš. Ale aj tak ich naučí na to je blbosť, proste oni sú privyknutí na to, oni prídu sem a povedia, chleba je na hovno, pretože naše chutí lepšie. A to je o tom Tak istom, rýžu ja ako my ľúbim, možno prídeme by som k si ním na a to povieme, zvykol, dobre, no. táto rýžová múka je k hovnu, to je to isté proste, neviem. To by som ako vyskúšal. Ako môj názor. Podľa mňa to je iba takto. Ako rýžu viem urobiť dobrú, však si ma ty učil robiť, pokladám však rýžu. Možno by im to chutilo, ale tak či tak je tam tá kultúra, oni sú zvyknutí na to svoje. Oni tam majú aké toto? Toto je rýžové, oni tam majú rýžovú múku v podstate, pokiaľ viem. Oni tam majú nejaké takéto. Rýžový lord, to mi niečo hovorí, že? Rýžový roll. No, kámo. Viete heslo inak Wi-Fi? Dve papky. Taby 2000... Skús najprv s veľkým T. Dobrá je. Taby 2019, ak to nie je, tak skús 2020. Oni tam majú aké obľúbené jedlo? Tak ako majú Japonci sushi, tak to... možno nie je sushi najobľúbené. Nie, je tam niečo iné, je to ramen. Ale to je jedno. Ale Korejčania majú... Nejaké obľúbené jedlo ich? To je ten barbecue. Taký... To znie tak korejsky. To je taká najväčšia topka vždy. Akurát indonéske jedlo nechceš? Ja som raz doniesol, ale to nebolo. Neviem no. Akože no, neviem. Viem, ktoré myslíš, ale neviem no. Ako, nehovor mi, ako pre mňa, čo som strašne vyberavý, Peťo, bolo hardcore korejské, čínske a japonské, ale kľudne by som skúsil. Ja neľúbim čínsku kuchyňu, ktorá je na Slovensku, ja neľúbim, pretože keď vidím žlté, tak mi to nepríde. I keď teraz, po tých koreniach, ktoré som spoznal u Borisa, keď som začal variť a takto ja som spoznal curry, tak si uvedomujem, prečo to je žlté. Už som pochopil, že mi to už nepríde až také zlo. No, chlapci píšete. Ale aj tak mi to príde nechutné a nechcem to jesť. Na curry použijem, aké varím to meso. Hranolky curry základ. Ale to bolo dobré, to je veľmi chutivo. No akože moje hranolky, bylinky všetky, bazálka, curry. Neviem, vieš ma poznám. Ja som dal aj majoran, ja som na piči.
No. No, môžem ti ukázať. Počkaj, tam som strávil mesiac a stačilo mi, kámo. A to som bol fakt v nejakej uprdenej dedinke na konci sveta. Viac k základom sa nedostanem ako tam. Kámo, no. A videl som pár fotiek od Peťa na Instagrame a musím povedať, že v Koreji je celkom pekne. Pekná krajina. Toto zvyknem mi dávať veľmi často. Takéto sú, či to vie vidieť. A musíš aj chvíľu zastať, pretože tam budú nejaké pixely. To je ťažko takto, no. A ako tak. A takto sa to zapálí do kapusty. To sa zvykne, že cesnák, nejaká omáčka. To je dobré. A takto sa to zabalí. Dá sa to To je celé do fakt úst. dobré. Cesnak, mäso, omáčka a ešte z čeličo iné, čo sa tam dá. Ako nič zlé, ty vole, akože to by som si fakt... Ja jediné, čo sa bojím, sú tie morské plody a podobné blbosti. A že David Jones vyskočí? Ne, ale ako ja som veľmi háklivý, ale keď sa nelúbi to jedlo na tanieri, tak málo kedy si to dám. A to je najhoršie v týchto azijských krajinách, že veľmi by si toto nemal robiť, že proste to mi nechutí, dám to bokom. To by si veľmi nemal robiť.